Na jednu ruku iba bere. No, buď pravou, alebo Na dve ľavou. a tu a z druhej strany prichytíš. No, alebo tak. O, to je pekne tam. Z toho stisku tam. Víš, som mal videjko. Čím držíme? Pekne. Pekne. Musíš odtiaľ to točiť, lebo ty vidíš v podstate len nohy. To je ako keby si točil tenis bez toho, že vidíš hráčov. Lenže ja točím aj teba. No ja viem. Parádne ideš. Oľo. Dve kolečka. Ja môžeš kľudne blať na blízko, tak aby si videl normálne do detailu aj tie ruky, všetko. To je podstatné, vieš, pri tom celom. No potom ja natočím jedno videjko. No veď, ja to myslím ako dobre, no. Už keď sa dávaš tú námahu a točíš to, Poď. Pokračuj, keď ti šupnú tie nohy, lebo je to tam mokré, tak si s tým... Dobre. Super. Poď. Daj bacha. Dobre. To by som asi moc chcel.